Legendy, ktoré zakladali českú a slovenskú MMA scénu. Petr Čajnák versus Kamil Cibinský. Připravený do zápasu budu dobře, ty sparingy mi pomáhají, nejenom Attila, je tady spoustu vynikajících kluků. Jezdí tady kluci jak z Brna, z Ostravy, odkudkoliv. Setkáváme se tady ve středu a je to skvělé. Veteráni domácej MMA scény si na sklonku svojich kariér odbijú svoj debut v RFA a vo vzájomnom dueli urobia všetko preto, aby dokázali, že ešte nepatria do starého železa. Čajnák začínal svoju profi kariéru v dobách, kedy o MMA nikto ani len netušil. Jestli to Kamil uvidí a poslouchá mě, tak pojďme se postavit do prostřed klace a těch 30 vteřin si užít, ať si užiju těch 30 vteřin pořádné tvrdé přestřelky, ať padne ten nebo onen, ale ti lidi vidí, že jsme staří a dobří fighteři. Tohle je můj cíl, posledních 30 vteřin v těch 15 minutech stát do prostřed klace a dát si ty bubny do té hlavy. Za 25 rokov aktívnej kariéry nastúpil v 35 zápasoch a nikdy nešiel jeho zápas na body. Teraz bude jeho súperom polsko-slovenská legenda Kamil Cibinský. Ja mám ostré ruky, takže väčšinou poroztrhávam tých súperov, oni krvácajú, tá krv im sa tlačí do očí, rozbije im nos, oni majú ťažko potom dýchať, takže lepšie mi sa potom vedie ten zápas. Premožiteľ Machamuradova s výnimkou jedného zápasu všetkých súperov ukončil pred limitom a iný scenár si nepripúšťa ani v súboji s Čajnákom. Necítia sa pohodlne, nikde pre nich to komfortná zóna, takže tým pádom zbriklone, jak musia schádzať a ja tým pádom už tam viem nasadzovať submission alebo stiahnuť pod seba nejaký ground and pound. Uvidíme v ich podaní opäť ďalšiu šialenú prestrelku. To nám obaja bojovníci dokážu 13. apríla na RFA 16 v Opave.